Určite sa ešte o tvojom živote porozprávame a o všetkom, čo ma samozrejme zaujíma s tvojou osobou. Ale na úvod, aby som ťa predstavila, pretože niektorí možno vedia, niektorí ťa možno nepoznajú až tak dobre. Emma Müller. Ahoj. Ahoj, ahoj Luci. Ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla, že si prijala pozvanie, lebo viem, že ty nežiješ na Slovensku, žiješ v Paríži, takže my sme sa aj tak dlhšie dohadovali na tomto našom stretnutí ja som rada, že to vyšlo. Aj ja veľmi. <laughs> že sme konečne tu. A uh, ty si sa tak hneď ako keby zľakla v úvode, že dúfam, že to nebude veľmi bulvárne. No, ja sa... Topky, hej, topky, ale ja sa snažím... si pamätám ešte z mladosti, z môjho tínedžerského obdobia. <sým> tak ja sa snažím, aby to nebolo veľmi bulvárne, aby to bol naozaj taký pohodový rozhovor, uh, z ktorého si ľudia niečo môžu zobrať a hlavne takým hlavným sloganom nášho podcastu je to, že, že ľudia dostanú odpovede na otázky, na ktoré sa pýtajú. Uh -huh. Tak, sa, tak aj, aj teba chcem opýtať, že... Ty si známa tým, že si modelka, redaktorka. Modelka som nie už dlho, to ale som bola si. rok, keď som mala 14. Dobre, dobre že si ma opravila. A uh, si modná redaktorka? Uh, píšem do Vogue, áno, do Československého Vogue, ale nie až tak o móde. Ja tam mám taký stĺpček, každý mesiac stranu a tam píšem vždycky, veľmi nesebecky to poviem, o sebe a o svojich pocitoch. Takže nie až tak o móde, ako o sebe samej. Uhum. A potom ja ťa registrujem ako ženu, ktorá rozpráva o seba vedomí možno aj iných žien, možno Aj o nesebavedomí. Hlavne svojom a mm. možno aj o, o iných ženách, že akoby teraz sme k tomu sa mali dopracovať, lebo celkovo si myslím, že ľudia majú nízke sebavedomie a snažia sa, a hlavne ženy, tak sa snažia ho nejakým spôsobom vybudovať a nevedia ako na to, hej. Takže o tomto sa budeme samozrejme rozprávať, ale aby som bola trošku predsa len bulvárna, ty, mm. si aj, ty si aj dcera známych rodičov a ktorých všetci poznajú, tak aké je to žiť so slávnymi rodičmi? No, ja s nimi hlavne nežijem už 11 rokov, Lucia. ja som 11 rokov mimo domova. A, ale aké je to žiť s mojimi rodičmi, keď som doma, tak sú to moji rodičia strašne hlúbim a nemenila by som ich za nič na svete. Mhm. Lebo sme sa vlastne aj pred týmto podcastom rozprávali o tom, že teda dobre, ideme sa rozprávať o sebavedomí a tak ďalej, ale uh, to sebavedomie už začína raz v detstve. Takže skôr ma zaujíma táto tvoja oblasť, že aké bolo tvoje detstvo, že či tam si ty mala takúto podporu rodičov, čo sa týka toho sebavedomia, alebo či si to postupne nejakým spôsobom budovala sama. Tak ja som hlavne, a netvrdím o sebe nikdy, že som stále iba sebavedomá. Ja práve, že na tom mojom Instagrame rozprávam, môžeme hovoriť Instagram? Môžeme. môžeme. Rozprávam o tom, ako sa cítim, aj keď som sebavedomá, ale hlavne aj vtedy, keď nie som. Lebo myslím si, že to sa nedá raz tak dostať, že si dosiahla sebavedomie a už sa tak vždy budeš cítiť. Myslím si, že každá z nás sa raz cítime dobre, raz sa cítime zle, raz horšie, raz lepšie. A o tom to ja rozprávam. Že raz je to tak, raz tak. A hovorím to hlavne z mojej osobnej skúsenosti a o tom, ako sa cítim ja. Nesnažím sa babame radiť, čo robiť, ale naozaj vždy hovorím teda o sebe. Je to taký môj ten Instagram je taký môj prístor a mám, mám to strašne ráda. Ja, ja som si tam vytvorila takú komunitu, ktorú naozaj sa k tým tam cítim strašne blízko, ale aby som sa teda vrátila k tvojej otázke o detstve, tak moji rodičia a o sebavedomí m, pri mne vždy stáli a nechali ma rásť a inšpirovať sa aj nimi, aj svetom a vytvoriť si také svoje ja podľa seba. No ono sa aj tak ako keby medzi ľuďmi hovorí, že, á, že to je to je akože syn toho známeho, to je dcera tej známej, že ona to mala určite ľahké v živote, že aj v škole to uh, mala jednoduchšie, možno aj v tom živote, že predsa len rodičia majú kadejaké známosti, tak uh, dostala lepšiu možno prácu. Vieš to nejakým spôsobom vyvrátiť alebo potvrdiť? Tak ja si myslím, že vždy máme presudky o, o ľuďoch, ktorí sú známi alebo majú známych rodičov pretože ich vnímame z nejakých médií, bez toho, aby sme ich poznali osobne. Čiže samozrejme, že o mne tie predsudky sa vždycky tvarovali a, a, a ľudia si o mne vytvárali názory myslím si, že aj takým svojim tínedžerským spôsobom som pomáhala k tomu, aby sa o mne nerozprávalo najkrajšie, pretože chcela som si tú svoju veľkú precitlivelosť a emočnosť uh, chrániť tým, že som pôsobila na myslenie, uh, aby ku mne možno nikto neprišiel, lebo som sa hambila bála, tak som si to takto akože vytvorila, urobila taký poker face, ale um, vy, vyvrátiť ti to ľudstvo nevyvrátim, pretože áno, tie predsudky tam vždy boli a asi aj budú, a ja už, ale namiesto toho, aby som teraz ich riešila. tak uh, sa len snažím, aby ja som pre seba bola človekom, akým chcem byť a aby som si to tak žila podľa seba, aby som aj tie svoje úspechy aj v tom Paríži alebo doma si vytvorila S sama vlastnými nohami, rukami, hlavou. Ale asi tam hlavne ide aj o to, že aby tí rodičia ako keby akceptovali tvoju osobnosť. Lebo podľa mňa viacerí to nejakým spôsobom nepríjmajú. Že vždycky majú takú snahu tie deti nejakým spôsobom usmerňovať. Hej, že, a toto by si tak nemala a toto tam radšej nedávaj. A toto radšej sa takto obliekaj, toto nie je dobré. Čo je na jednej strane samozrejme fajn, lebo rodič má právo nejakým spôsobom trochu zasahovať do toho života svojho dieťaťa. Ale na druhej strane je to už potom také obmedzujúce, keď je človek že dospelý a už chce sa, sa tam rozhodovať a tí rodičia mu to nedovolia. Že ako to máš ty? No veď práve, ako som ti hovorila na začiatku, že moji rodičia ma vždy nechali, aby som sa tak sama tvorila a rástla podľa seba. A samozrejme uh, tie rady dostávam od nich aj doteraz, pretože si ich vypýtam a mojim rodičom verím a naozaj sa nimi inšpirujem. Sú moje vzory v, vo veľa veciach. A uh, je to super, že sa tou mojou mamou, tak samozrejme, že mamou sa inšpirujem viac tým, že je žena. Um, ja som žena. Ja sa ňou rada inšpirujem, ja som rada, keď mi poradí a keď mi povie svoje skúsenosti. Veľakrát, keď mi v niečom radi, tak mi povie, že vieš, že ja som na to musela prísť, trvalo mi to roky. A teraz by mi prišlo zbytočné ti to nepovedať alebo načo ti to nepovedať a počkať, kým ty si na to zase roky prídeš, že už mi ona tak chce odovzdávať to svoje, čo sa naučila. Takisto ako aj tatino. Takže oni mi odovzdávajú to svoje, čo sa naučili a čo pre nich fungovalo v živote, ale strašne super je na tom to, že my m, teraz nechcú odo mňa, aby ja som si to osvojila a išla podľa toho, ale aby som naozaj urabila podľa seba, že či si to chcem osvojiť alebo nie. Už si spomínal, že si si na sociálnych sieťach vytvorila takú tú svoju komunitu žien, ktorí ťa nejakým spôsobom sledujú, adorujú, dá sa povedať niektoré. Adorujú. že tak, ako, je krásne slovo. Že tak, tak ako, že s tebou súcitia v mnohých veciach, ale ono, to treba aj podľa mňa veľkú odvahu nejakým spôsobom ísť von za, s kožou na trh. S kožou s na s alebo s vecami, s ktorými, ktoré my mnohí napríklad skrývame, hej, napríklad hnev, smútok a tak ďalej. Ty to dávaš prosto von, hej. Že, že... A, a, čo bolo takým tým pojitkom alebo tý, takou tou nejakou hranicou, keď si si povedal, že, že idem do toho, že mm -hmm. dám von aj tieto negatívne veci, ktoré ostatní skrývajú. Že prečo si sa ty práve rozhodla o tomto hovoriť a takto to zverejňovať? Ono sa to začalo... Prvýkrát, keď som rozprávala nahlas o svojich pocitoch, bolo do Vogue, kde som mala svoj prvý text, ktorý sa volal Sloboda a rozprávala som o tom, ako som bola v toxickom vzťahu a ten priateľ mi tú slobodu zobral a že aj keď som ho milovala, tak som sa rozhodla ho opustiť, opustiť. To je ľahko povedané, bolo to náročné, ale že dokázala som ho opustiť, aby som nestratila svoju slobodu. A to bolo prvýkrát, keď som začala rozprávať o pocitoch a potom v tých vlogoch v tých textoch vždy tie pocity boli a vždy som o nich rozprávala, pretože ja som sa celý život vypisovala z toho, ako sa cítim, vždy som si písala denníky a to písanie mi je veľmi blízke. Takže začalo to vougom, ale na Instagrame sa to tak začalo diať. Myslím si, že najviac počas toho lockdownu, počas toho confinementu, covidového obdobia, kedy mne aj veľmi pomáhalo, vtedy som tam nemala veľa báb, vieš, te, vtedy nás tam nebolo veľa a veľmi mi pomáhalo rozprávať o, o, o tom, ako sa cítim niekomu, kto ale nie je konkrétny a dostávam nejaké feedbacky a hlavne Um, veľa z nich, veľa tých feedbackov bolo takých, že tie by sa cítili rovnako ako ja. A myslím si, že to je strašne um, oslobodzujúce a také uvoľňujúce, keď sa nejako cítime a zrazu, keď to povieme, náhle zistíme, že v tom nie sme samé a že teda nie sme... Ja som sa, ja som sa vždy bála svojich vlastných pocitov, myslela som si, že to není dobré, že sa tak cítim, že takto by som sa nemala cítiť, že takto sa nikto necíti. A veľmi mi urobilo dobre, že som zistila, že cítia sa také iné z nás a myslím si, že aj tým dievčatám na tej druhej strane, čo ma sledovali, keď sa tak cítili, alebo keď sa teraz tak cítia, keď hovorím o pocitoch, že je to možno pre, pre ne tiež nejakým spôsobom uvoľňujúce, že v tom nie sú samé. Uh -huh. Ale tá externá komunita je trošku taká zvláštna, že, vieš, že my takéto veci, bežne nejaké vnútorné možno smútky alebo možno nejaké hnevy, sa snažíme skôr vyrozprávať nejakým kamarátkam alebo blízkym osobám. Ty s tým ideš prosto verejne, že... Áno, je veľa hmm. žien, ktoré to asi príjmajú tak, že, že dobre, že s tebou súhlasia a povedia, že zač, za, zažívam to isté, ale určite si sa stretla aj s nejakými možno nejakými negatívnymi reakciami. Alebo ani nie, že máš tam takú komunitu, ktorá naozaj s tebou súhlasí? Mám komunitu, ktorá so mnou súhlasí, pre, súhlasí, um, ktorá ma chce sledovať a preto nedostávam až tak veľa negativity, pretože si myslím, že tie baby, ktorým buď to, čo robím, nič nehovorí, alebo si to nejdu, nesúhlasia so mnou, tak tie ma proste nesledujú. Alebo um, nestane sa mi veľakrát, že mi príde nejaká veľmi ne negatívna správa. No dobré, a keď si mala nejaké negatívne správy, ako ty na to reaguješ? Lebo napríklad ja som človek, ktorý si možno niekedy až príliš berie veci Ježišia, k srdcu ja, dlho si... nad tým rozmýšľam. Ja som a... na tom makala tiež. Ja som na tom makala, makám na tom doteraz. Také to, a to, o tom som urobila jeden môj podcast, že nemôžeš sa páčiť všetkým. A začala som tak, že ale ja sa chcem všetkým páčiť, že prečo sa nemôžem páčiť všetkým, že prečo ma nemôžu mať všetci radi. Ale tak to je. Že nebudú ma mať všetci radi a čím viac ľudí ma pozná, tak tým viac ľudí ma nebudú mať rádo, pretože tak to proste je. Hm? Ako prísť do tohto bodu, že, že cítim sa vyrovnaná? Lebo ty na mňa tak pôsobíš, že si taká vyrovnaná zo mm, mm, so životom. Neprišla som do žiadného bodu, raz som vyrovnaná a raz nie. Raz sa mi darí a raz nie. A myslím si, že každá to tak máme. Ja som, Mne sa to dosť mení. Ja som veľmi, akože sa mi menia aj nálady, aj moje vyrovnania a leza zase o tom rozprávam a aj tak mi je ľahšie, že, že to až tak sa snažím netrama nedramatizovať si v hlave, že Ježiš, ja som teraz neni vyrovnaná. aj o tom to veľmi píšem, pretože veľakrát predtým som si to vždy veľmi dramatizovala, že som neni vyrovnaná, že Ježiš, čo mi je, čo mi je a snažila som sa sadnúť si a nejakým spôsobom sa vyrovnať. Ale to sa tak nedá, že si sadneme a že si teraz povieme, že budeme vyrovnané, alebo že nebudeme. Myslím, že on tá ide tak samo. No je to asi taká tá tvoja psychohygiena, to vypisovanie, alebo ten odkaz, ktorý ty máš, že skôr skam vybíjaš tie nervy. Je to moja, hej? Je to moja psychohygiena a veľmi je, to, veľmi je to super. A kým sa budem cítiť dobre v tom, ako sa rozprávam o pocitoch v tom, čo robím, tak to budem robiť. A keď budem, začínať mať pocit, že okej, okay, už, už idem proti sebe a už by som nemala rozprávať o tom, čo sa vo mne deje, tak o tom nebudem rozprávať. Ja som si tak slúbila aj, že budem naozaj ten Instagram nerobiť podľa toho, že čo sa ľuďom páči, čo je náročné inak, alebo že prečo ma začali sledovať, ale naozaj sa budem snažiť, aj keď to nie je vždy ľahké, si to urobiť podľa seba, nezávisle od toho, že či sa to tým ľuďom bude páčiť alebo nie. Uh -huh. To je pravda, že mnohí si práve, že zakladajú ten Instagram kvôli tomu, aby nejakým spôsobom mali čo najviac followerov, možno nejaké spolupráca a že to je vlastne ten ich motiv, ktorý ich uh, ženie byť na, napríklad na, aj na tom Instagrame, že kvôli tomu si ho založili, aby tento cieľ dosiahli. Ale s teba mám taký pocit, že ty ho tak skôr využívaš ako taký externý uh, DR. Vidíš, DR denník. Tak. Instagram je môj denník, presne. Vieš, pretože ja mám v Paríži prácu, my sme, my sme to nespomenuli na začiatku, ale Ovec. keď si povedala, že ty si píšeš, tak ja som v prvom rade na LinkedIne, som ano. PR manažérka. Mhm. To som vyštudovala od, vž od vždy. Od začiatku som tam, som v takomto, v tomto PR manažmente e, stážovala, potom som v ňom robila a robím v ňom doteraz. Čiže ja mám takú svoju prácu... E, Áno, mám svoju prácu v Paríži a ten Instagram je už časťou moja práca. Um, ale možno tým, že nie je to 100% moja práca, takže stále si to môžem robiť takto podľa seba a podľa pocitu že možno by som sa cítila, keď by to bola 100% moja práca, um, viac vystresovaná z toho, aby som... Lebo áno, um, keď už to máš ako robotu, tak je dobré, keď máš čím viac followerov, tam máš tým lepšie. Takže ja som rada, veľmi rada, že môžem povedať, že to stále môžem takto lajtovo si, si robiť z radosti, pretože ono to je potom aj vidno, keď to robíš z radosti. A nestresuje ťa to ako keby o, tak aspoň chvíľku, pretože aspoň minimálne podľa tých marketingových rád, tak by si mala nejakým spôsobom na sociálnych sieťach prispievať ako keby pravidelne. To takto by mal vyzerať ten post, takto by sa mal napísať, takáto fotka by tam mala byť. Že ako to vnímaš, ty, či ťa to veľmi nestresuje, že kokos už prešiel týždeň, až som nedal žiaden post, už by som rýchlo mala niečo napísať, alebo ty to robíš tak ako, že Kedy ti napadne a máš chuť, tak vtedy o tom informuješ. Hej, kedy mi napadne, kedy mám chuť, ale on ten Instagram je bez toho, aby som veľmi chcela, nechcela, už som si na ňo zvykla. Takže už je naozaj, nepostujem každý deň post, vieš, ale tie, tie storička robím dosť často. No, už som si na to zvykla, už to mám tak dennodenne, každodenne. Že ťa to neotravuje, že je to skôr Nie, taký neotravuje. tvoj životný štýl, Bavím že sa ti to. to páči. Mm -hmm. uh -huh. Spomenula si ten Paríž, tak, uh, tak povedz, ako sa žije v Paríži? Mm. Paríž je dobrý sluha, zlý pán. Uhum. Ja tým, že som tam tak dlho, 11 rokov, tak som si fakt zažila život študenta, ktorému rodičia pomáhali, život študenta, ktorému rodičia už nepomáhali, život človeka, ktorý si začal svoju prvú prácu a druhú prácu a vyhadzoval a druhý vyhadzoval a ono naozaj podľa toho, ako mne je v živote, aj v práci, podľa toho, ako sa mi darí, tak podľa toho v tom meste mi aj je. Pretože uh, je podľa mňa náročné v, v Paríži žiť a cítiť sa tam komfortne. Um, moje byty boli príšerné, nie všetky. Mala som aj také, ale teraz mi je dobré, pretože teraz bývame s priateľom a už mám prvý taký dospelácky byt, vieš, predtým som vždy bývala v takých tých štúdiách a teraz už si tak akože normálne komfortne bývam, že by sa to dalo možno prirovnať aj komfortu, ktorý som mala doma. Ja som, si vždy, ja som sa vždy strašne tešila, keď som prišla domov na Vianoce a išla som sa osprchovať k nám u maminy v byte, vieš, lebo tam bola čistá, krásna kúpelka, ja som mala hnusnú, takú zelenú a Um, ale zase bol to, boli to také obdobie, teraz na to výborne spomínam. Ale nehovorím, že mi tam vždy bolo dobre a veľakrát som sa chcela vrátiť. A Ale zatiaľ vidíš, nevrátila som sa a stála som tam. No na to som sa chcela opýtať, že veľa ľudí, ktorí, alebo Slovákov, ktorí žijú v zahraničí a pracujú, tak sa počasie vrátia domov a, alebo poznáme samozrejme aj takých, ktorí ostali žiť v tej krajine, ale myslím si, že to Slovensko im chýba. Mám kamarátku, ktorá žije napríklad v Kanade a to je ďalko, niekoľko rokov mm -hmm. už, a má tam aj dieťa a ona minimálne aspoň raz za čas postuje o tom, ako robí pyrohy a tak ďalej, že to Slovensko je predsa len chýba. Takže že, že, či aj ty nerozmýšľaš, že vrátiť sa späť Neveľmi na Slovensko? Chýba. Či si ešte nastavená, že ešte chceš tam chvíľku pobudnúť? Alebo zostať, zostať tam celý život možno? Vieš čo? To neviem, že či celý život. Takto toto neriešim. A myslím si, že vždy sa v tom našom živote, že ok, my si to nejak rozhodneme, ale on ti povie veľakrát ten život, že nie, nebude to podľa teba, bude to podľa mňa. Ale aj mne chýbajú kamošky, moje slovenky. Vieš, ma baby, ktoré... Neviem, tá mentalita tam je rovnaká, nejaké, nejaké to spojenie máme rovnaké, ktoré som si s tými francúzkami za tých 10 rokov nenašla, možno som nenašla tú správnu. Ale vytvorila som teraz skupinu, ktorá sa volá, že uh, Bohyňa v Paríži. A je to, sú tam Slovenky a Češky, ktoré ma followujú, máme to akože mimo Instagramu a stretávame sa. A minule sme mali, že malovanie na modela. Mm -hmm. Normálne sme spolu 20 dievčat, alebo koľko v tej skupine už nás je dosť nejakých 70 dievčat, ale minule sme boli, že 20 dievčat išlo malovať na jeho modela. Je tam taký Michal Korman, slovenský maliar, ktorý žije 20 rokov v Paríži a s, s nimi sme malovali. Alebo sa stretávame na večere, alebo na pikniky. Je to strašne super. Takže ja som tam nejak... Pretože raz mi napísala dievča a povedala mi, že teraz som sa nasťahoval do Paríža, že im tu hrozne smutno. Nespojila by si nás baby a je, že čo mi to nenapadlo. Tak som naozaj vytvorila skupinu a teraz tie dievčatá sa stretávajú bezomňa. Ja by som to veľmi želala vtedy, pred 11 rokmi, tam mať nejaké kamušky, takéto moje. No ale plánovala som ísť domov, len vieš, ako ja som tam potom stretla môjho frajera, priateľa a ten mi povedal, že veď to tu ešte skús. Stretla som v období, kedy už mi stačilo a hlavne nešlo mi to. Nevedela som si nájsť prácu, vyhodili ma z druhej, už som si povedala, že naozaj to, ten život, ten Páriž ide proti mne a bola som rozhodnutá odísť, už som si tu aj hľadala doma, aj v Čechách, aj doma som si hľadala nejaké joby a vtedy som stretla toho priateľa a mi povedal, že skús zostať a ja som bola do neho. <tával> tak som zostala a vidíš, som tam. Stala. Ale to je presne tak v živote, že, že niečo sa končí, niečo začína, väčšinou to tak býva a ja som presvedčená o tom, že vždy sa niečo deje z nejakého dôvodu a tak to má byť v tom momente. Aspoň aj mi sa to tak v živote nejakým spôsobom vykryštalizovalo. Tak uvidíme. Samozrejme, nikto nemá rád nejaké nepríjemné situácie životné, lebo nevie, čo ho čaká, čo bude ďalej, ale zároveň nevie, čo ho čaká za rohom. Hej, takže. Môžem, práve, my si tak hovoríme, ale myslím si, že ja si to osobne hovorím, že všetko sa deje z nejakého dôvodu v momentoch, kedy sa mi deje niečo zlé. Vieš, a chcem si to nejak uľahčiť a nabrať síly, Že má všetko sa deje, lebo sa má, nadýchni sa a nejakým spôsobom to proste vyrieš spomínaš svojho priateľa. Čítala som, že ste sa zasnúbili. Ako ste pokročili ďalej, chystáte Nijako. svadbu. <laughs> Luci, nepoteším ťa ani mamu. <laughs> ale ešte sme nijak nepokročili. Ešte sa neideme brať. A chcela by si mať svadbu? Jasné. Nie je takú rozprávkovú, o tom som nikdy nesnila. Ale chcela by som mať svadbu a chcela by som aj vieš prečo? aby bol, bolo miesto a čas, kedy sa všetci tí naši najlepší kamoši stretnú. Pretože tým, že všetci sme mimo, vieš, nikdy sa nestretnú a veľakrát mne veľmi blízki ľudia, ktorí som si v Paríži našla, alebo jeho priatelia, tak sa nepoznajú s mojimi priateľmi tu, čo mi je lúto. No tak raz bude veľká pár. Bude, jasné. <laughs> Obrovská. Super, tak už vopred gratulujem a, a, a budem sa tešiť a, z teba, ak budeš ty vlastne šťastná potom, a, lebo vieš, väčšina ľudí má také obavy pred tým manželstvom, že a hlavne v dnešnej dobe povedia si, že nie, no na čo, to je len papier. Aký máš ty k tomu názor, že manželstvo je len papier? Poviem ti, um, ja tiež tú svadbu nejakým spôsobom um, až tak ne, neriešim, ale tým, že my sme tam tak sami spolu, tak... Uh, a nie sme si nič. Čo je realita, aj keď to nevyzne najkrajšie, že vieš, že tuj, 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 že keby sa nám nedaj Bože, vieš, niečo stalo, tak mňa za ním ani nepustia, pretože my sme si nič. Uh -huh. A toto bol, myšlienka svadby vznikla týmto spôsobom, že sme boli cez covidové obdobie zavratí spolu doma a sme sa zlakli. Že čo keď, že nevieme, čo sa deje, že život je nepredvídateľný. Dateľ, da, um, tak preto sme sa aj zna, zasnúbili a ja by som si ho chcela zobrať, pretože chcem, m, vytváram si v tom paríži takú svoju rodinu a on je moja rodina. A chcem si ho zobrať. A keď budeme mať spolu deti, keď sa to podarí, tak uh, by som chcela, aby sme boli svoji. Chcela, Takto chcela by sme ja deti? Chcela. Veľa? Nie, tak... To... <laughs> zatiaľ som sa nepo... nedostala k tomu, že koľko, ale že chcela. A chcela. Uh -huh. Si spomínala, že nenašla si tam také kamarátky, ktoré by ti nejakým spôsobom sadli až teraz, keď si našla tú slovensko-českú komunitu. A ako by si porovnala možno francúzov so slovákmi? Možno čo máme povahovo? Ako, Mne prídu francúzi trošku chladnejší. Uh -huh. Možno aj preto sme si... Ja som asi zase ale príliš um, otvorená um, k ľuďom a hrozne sa snažím vždy dať takú, aby mali pocit, že sú lúbení. Vieš, že aj k tým mojim kamarátom veľmi sa im snažím ukázať, že ich mám rada, že mi na nich záleží. A um, tie moje francúzske kamošky nikdy neboli také um, warm, heartwarming a skôr boli chladnejšie. A možno preto sme si tak nesedli. Ale vidíš, každá tá mentalita je iná. V čom sú ešte, rozmýšľam. Mne to, toto ma prvé nápadlo, že sú možno chladnejší a Lej, ale ja zase poznám Francúzov alebo ľudí, ktorí žijú vo veľkej metropole a myslím si, že keď už žiješ v takejto obrovskej metropole, tak už si chladnejšia. Možno je to naozaj nejaká forma seba ochrany tiež. Vieš, že si jeden človek v takom mini meste, ja som sa tam preto aj cítila tak zle, keď som mala tie zlé obdobia a bola som strašne stratená, tak som sa kvôli tomu Parížu cítila ešte stratenejšia, lebo som bola zrazu, mi to mesto prišlo veľmi veľké. Vieš, keď mi je dobré, tak to neriešim. Takže možno je to tým, a, a to je asi všetko. Nenapadá ma teraz vôbec nič konkrétne. Uh -huh. Tu ja sa tak cítim v Bratislave ako východňarka, uh -huh. <laughs> ale som tu už 15 rokov, prakticky je to môj domov, takže už si pomaličky zvykám, ale tiež tým, že ja mám taký iný temperament trochu, tak ma tiež prekvapili niektorí ľudia, kedy aj kolegyne som tak akože objala, ja tak akože klasicky a ona tak na mňa pozera s takým pohľadom, že to čo robíš. Myslíš, je, že... že je to tým, že sme bratislavčania? Neviem, neviem. Nehovorím, že všetci, ale zdá sa mi, že samozrejme, že tie povahy sú úplne iné, hej, aj na tom Slovensku, hej, niekde sú ľudia takí viac akože otvorenejší, niekde viac taký uzavratejší, ale asi to robí aj to, aj to veľkomesto, to tak ako asi. ty hovoríš o Paríži, mm. tak si asi myslím, že tým, že Bratislava mm. je také veľkomesto, tak sú si ľudia takí ako keby, že uh, cudzí, viac mm. cudzí. To je ona, presne, že ten Paríž je taký, že ideš a nikdy ti nestane. Musíš mať veľké šťastie, aby si na tej ulici stretla niekoho, koho poznáš. Ale že tu už doma sa to stáva u nás. Áno, áno, že v tých malých mestičkách je to skôr také, že tam je ešte taká tá komunita, S, áno. kde sa stretávajú tí ľudia mm. a viac sa poznajú a mm -hmm. sú si viac také akože vrúcnejší k sebe, ale v takomto veľkom meste každý si žije svoju uh, svoj, svoj, súkromie, život. Mm -hmm. svoj život. Že taký sme vzdialení, by som povedala. Mm -hmm. Keď tu tak človek ešte aj, že nikoho nemá, alebo že nepozná, tak, tak je trošku stratený. No však ty si vlastne Bratislavčanka, tak ty si tu vyrastala, takže tebe je práve že opačne. Toto mesto Domu, blízke, hej, máš tu známych. Mm -hmm. Vždy, keď podľa mňa ideš po ulici, tak niekoho stretneš. Že, hej. Áno, a je to super, lebo stretnem vždycky niekoho, koho som nevidela dlho vieš, určite keby som tu žila, tak by sme sa stretávali, neprišlo by nám to také, ale možno iba ja to tak vnímam, vieš, vzácne stretnúť, naraziť na niekoho v meste, koho som dlho nevidela. Áno, strašne to tu mám rada. Rada sa sem vraciam k nám. Tak to má byť. Človek by sa mal rád vrácať domov. Hej. A chcieť chodiť teda domov, lebo sú aj ľudia, ktorí už ostali v zahraničí a že domov už nikdy sa nechcem vrátiť, nevyhovuje mi to tam, nemám dobré vzťahy s rodinou, aj, aj takéto veci sa stávajú. Ale vždy je super, keď človek má to zázemie, tú rodinu, kde sa stále môže vrátiť a, a kde môže pookriať, ako keby. Súvisí to aj s tým, že dnes sú ženy sebavedomé aj na to, aby sa napríklad aj na sociálnych sieťach prezentovali, dajme tomu, nenalíčené, to alebo ja neviem že sú momentálne prepracované alebo že proste majú toho plné zuby, koľkokrát napríklad aj s deťmi, hej, že nemajú problém to nejakým spôsobom vyjadriť. Uh -huh. To, čo kedy si bolo tabu, že o tom sa nesmie hovoriť verejne, to si nechajte doma, to, uh -huh. to, to, o tom sa nerozpráva, že ty prosto nemôžeš povedať, že si unavená zo svojich detí, že ich máš plné zuby, hej, alebo že jednoducho, ja neviem, táto práca ťa nenaplňa, alebo že máš depresie. Koľko ľudí sa teraz v pohode prizná na sociálnych sieťach, že áno, trpím depresiami alebo necítim sa dobre. A že sa o tom neboja hovoriť, že tak sa tá doba zmenila, že, že to čo, seba vedomie A A čím trošku... si myslíš, že to je? Ja neviem. I s Instagramom? Tým, že teraz ako keby predtým sme videli iba články v časopisoch, predtým sme sa o tých našich idoloch dozvedali iba, ja neviem, počas talk show, kde boli presne zostrihané veci, ktoré tam boli zaujímavé. A že teraz možno tí ľudia, ktorým, ktorým vnímame, máme radi tak sa prezentujú na svojich sociálnych sieťach, kde si môžu povedať všetko. A možno tým to začalo, že ja neviem, ale um, predtým, pred tým, keď som bola malá, tak som nevedela backstage života mojej oblúbenej modelky alebo um, vieš, že, že, človeka, ktorého som, babi, ktorú som mala rada, ale teraz ju sledujem, keď má sociálne siete, čo väčšinou máme, takže vidíme že sú vlastne ľudia tak ako my. A možno tým pádom, že aj tí dokonalí, ktorí sme tak vnímali predtým, majú tie naše veci, tak sme o tom sa, sa, menej bojíme o tom rozprávať my. Neviem. Presne mám ten pocit, že ľudia sú viac autentickí. Aj vlastne známi ľudia, o ktorých sme doteraz iba čítali alebo videli ich iba v tej najlepšej forme, ja neviem, naličené, hej, dajme tomu herečky krásne oblečené. Uh, neviem, čo tak tá istá herečka dokáže napísať aj o tom, že prosto, ja neviem, trpí depresiami, alebo je smutná, alebo proste sa rozvádza, alebo jednoducho, že ju toto nebaví, hen to nebaví, hej, že jednoducho sú ľudia podľa mňa viac otvorenejší a taký autentickejší, ako to bolo kedysi. A že sa neboja povedať aj také tie svoje... Uh, negatívne pocity, mm -hmm. to, čo sa, o, o čom sa doteraz nehovorilo. Ešte samozrejme nie všetci, lebo je taký voči tomu, že čo povedia ľudia. Áno, to, to je super na tom Instagrame, že keď už si vytvoríš ten profil, či si známa um, alebo nie, ale teraz sme sa bavili o tých známych ľuďoch, ktorých sme predtým videli a vnímali bez časopisovateľky, tak potom už je to na tebe, že ty si robíš svoje promo, že už je to na tebe, ako sa prezentuješ. Vieš, predtým aj doteraz sú nejaké gossip články o tebe, ktoré nie sú pravdivé, ale teraz ty máš médium, tvoje, ktoré držíš v ruke a môžeš sa vyjadriť ľuďom, kto, ktorí si to možno prečítali a záleží ti na tom, aby si sa vyjadrila, že to je blbosť. Že teraz tí ľudia, ktorí dovtedy mali naozaj, akože sme boli, sme boli nie ja, ale že vieš, že boli limitovaní presne týmto telkou časopismi, tak majú svoj priestor sa vyjadriť a vidíš, že začali rozprávať o tých veciach, ktorý, ktoré sa im dejú aj v bežnom živote. Vidíš, ten Instagram je o bežnom živote. O bežnom živote sme možno v časopise až tak nečítali predtým. Ale je to tak aj, tuším, nejako štatisticky dané alebo vypočítané, že veľa ľudí napríklad malo depresie práve zo sociálnych sietí, lebo tam videli len ten dokonalý život. Hej, že o, oh, ten sa má, ten má toľko peňazí a tá je taká slávna a mi sa v živote vôbec nedarí a potom sa to tak každý bral ako keby na seba, že on je ten smoliar, ktorému sa v živote nedarí a ktorý prosto e, sa má zle, či už v práci alebo doma vo vzťahoch. A potom sa to nejakým spôsobom trošku otočilo a tí istí ľudia začali rozprávať o tom, že ale ja som tiež, proste nemám úspech v tejto práci, nedostal som toto. A ja neviem, tiež mám obdobie, kedy som prosto smutná, kedy mám všetkého mm. plné zuby. A podľa mňa je to tak také ako keby teraz viac stráviteľné pre tých príjimateľov, že aha, veď on má taký istý život ako ja, že, že nemám, nemám mať potom dôvod prečo byť taký akože depresívny alebo smutný, že on má ten zlý život, lebo vidí, že aj aj, všet, aj, aj tí nie ostatní zlý, ľudia, ale... aj, áno, ktorí nie dokonali, ale vidí... Tam, ja tiež hovorím, že Instagram je taký dobrý sluha, zlý pán. Vidíš, ako som to prirovnala k Parížu. Ale ty si tam môžeš vy, vybrať profily. Vieš, že potom je to na nás, si myslím, na našej zodpovednosti k tomu, čo sledujeme. Vieš, že veľakrát ja sa tiež pristavím pri tom, že pozerám sa na Profily, ktoré mi nerobia dobre v tom danom momente, tak teraz je ja ale na mňa, aby som ich prestala sledovať. A myslím si, že tak ako sú tam ľudia, ktorí ukazujú svoj reálny život, tak, tak isto tam máme aj tie nereálne životy a podľa mňa potom my ako followery, tak si vyberáme, ja sa to tak snažím si proste vyberať profily, ktoré sledujem, ktoré mi, ktoré mi dávajú iba dobrú energiu. A cítim sa vďaka ním, buď sa tam niečo naučím, alebo sa cítim dobre. Takže myslím si, že to je aj potom o nás, aby sme si tak povedali, že čo budeme sledovať. No, ale samozrejme sebavedomie nie je iba o tom zovňajšku, ako vyzeráme, ako, ale aj ako sa hlavne cítime. Neviem, čo by si tak ty poradila ženám, že ktoré to sebavedomie nemajú, že ako si ho vybudovať, alebo čo robiť, aby som bola viac sebavedomá? No tak ja ti viem povedať, pretože veľakrát ho nemám, tak ako som ti spomínala na začiatku, že ja som, raz som sebavedomá, raz nie som, podľa toho, ako sa práve cítim a ako mi je v mojom živote. A že je to a... v poriadku nebyť aj sebavedomá. A že je to v poriadku, že raz je to tak, raz je to tak, veľmi sa snažím si to tak, akože už je to lepšie, ale vážne som vždy bojovávala s tým, keď mi nebolo dobre, som si myslela, že mne musí byť len dobre. Že proste musí to tak byť. A bola som na seba strašne prísna zlá. A snažím sa teraz nebyť na seba taká prísna zlá, práve v týchto momentoch, kedy sa necítim dobre. Uh, a pretože vždy som sa necítila dobre, bola som na seba prísna a zistila som, že tým som si vôbec nepomohla, naopak ublížila som si ešte viac a ako keby som sa posunula dole namiesto toho, aby som si zobrala tú ruku a povedala si, že Ema dobre bude. A um, no, v, v, keď ja nie som seba vedomá, ti poviem, tak z, Snažím sa robiť veci, ktoré viem, že mi pomáhajú k tomu, aby som sa dobre cítila. A to už tie veci poznám. Vieš, akože pomôže mi, lepšie sa cítim, keď si pôjdem zacvičiť, lepšie sa cítim, keď mm, sa krásne oblečiem, upravím. Takže sa snažím v tom danom momente, keď naozaj mi na tom záleží teraz, aby som si to nejak rýchlo zmenila, urobiť niečo, čo mi robí dobre. A vďaka čomu sa cítim ja dobre. Cítim sa lepšie vo vlastnej koži. Pretože myslím si, že keď sa cítim dobre vo vlastnej koži, tak o tom je to sebavedomie. Tak a to platí aj pre ženy, aj pre mužov. Robiť niečo pre seba, starať sa o seba, o to, ako sa cítim, o tom, čo, o to, čo mi robí dobre, a potom zároveň viem aj tie životné ako keby neúspechy alebo nejaké životné smútky prežívať možno trošku lepšie alebo vyrovnanejšie. A ja sa snažím aj tak počúvať, vie, že, že vždy aj tá frustrácia, teraz napríklad, keď ju mám, tak viem, že z niečoho vychádza. Alebo to moje predanie, ja som mala také emočné predacie obdobia, takže viem, že aj tie vychádzajú z niečoho, že, že teraz namiesto toho, aby som sa strašne snažila prestať pre, prežírať, tak som vlastne e, sa snažila, alebo snažím teraz naozaj, nie vždy to tak bolo, predtým som si myslela, že sa len musím snažiť pre, prestať prežírať a potom bude všetko dobré, ale že som sa snažila prísť na to, že prečo sa trápim, že prečo, som, prečo potrebujem zajedať tie svoje emócie. Takže, tak no, neviem, či som sa nezamotala, trošku som sa tu zamotala. Po nevadí. To je úplne, úplne v poriadku, lebo sa rozprávame o takej téme, ktorá je taká, že aj všeobecná, zároveň nevieme o nej úplne konkrétne rozprávať. Ale v každom prípade, ja to chcem tak nejako uzavrieť, že je v poriadku, ak je človek prosto aj nahnevaný, ak je človek aj frustrovaný, ak je depresívny. Myslím, to je proste že život. my no, sme je to život. nemali byť na seba taký prísny. Toto mi veľmi pomohlo, lebo ja som bola vždy na seba strašne prísna. A, ale musela som si uvedomiť to, že keď mi... Nie je dobré, keď sa cítim sama, takže by som sa mala práve, že o seba čo najviac starať a nebyť na seba zlá, naopak, mala by som byť na seba čo najviac dobrá, aby mi bolo čo najrychlejšie dobré. Takže také tie trestania, čo my máme, je teda ja som mávala, vieš, som sa vždy potrestala, že a teraz už nebudeš cejne niesť, lebo si sa prejedla alebo čo. Tak vlastne som robila strašne veľa vecí, ktoré išli proti mne a vďak, kvôli ktorým som si oddalovala to, aby mi bolo lepšie. A teraz sa snažím počúvať samu seba. A že prísť na to, že čo sa deje v tej mojej hlave naozaj. A v tom mám vnútri. Emma Müller, ďakujem ti veľmi pekne. A možno ešte posledná otázočka. Robíš také nejaké plány, že čo ťa čaká v roku 2023, alebo ty žiješ tak skôr takouto prítomnosťou? Ja milujem si písať. Vieš, čo som ti hovorila, takže ja milujem si písať nejaké um, uh, ja tak. Ešte žiadne nemám, ale vždy si to tak akože napíšem, lebo viem, že ten život ide takto, ale ja, ja rada vidím niečo pred sebou, k čomu sa tak akože každý deň chcem priblížiť. Taky držím palce. Ďakujem. ďakujem ti, že si prišla a nech sa ti darí v živote. Ďakujem aj tebe. Ďakujem.